Prajeme si krásny deň. Máme 15. septembra. Sviatočný deň. Najkrajší deň nášho života. Milí moji, dneska sa mi tak veľmi nechcelo do tej kade. Ale hecla som sa. Prišla som na to, že strkať sa do 20-stupňovej vody mi je stále nepríjemné. Aj po už nejaký 5-6 týždeň možno sa tam vnáram. Ale nechať sa ovievať alebo hladkať 15-stupňovým vzduchom mi je maximálne príjemné. A hoci už zaliezlo zase slniečko, tak som si teraz tak uvedomila, že fakt mi je to príjemné a že to otužovanie má niečo do seba, či už tou vodou alebo vzduchom. Teraz je práve ten čas, kedy môžete na to nabehnúť. A keď nie kaďa, tak aspoň vzduch. Na chvílinku vystaviť svoje sporo odeté, najlepšie nahé telo, nejakému tomu živlu. Urobí vám to veľmi dobre. Jednak sa aktivuje taká vnútorná piecka. Volá sa to hnedý tuk, ktorý strácame. Ako malé deti sme to mali, ale potom sa babušíme a strácame to. A jednak sa krásne napne koža na celom tele, celulitída ide do hája postupne a tak. Tak oplatí sa to. Aj kvôli tým zdravotným, hlavne kvôli tým zdravotným benefitom. Numerológia dnešného dňa. Dneska sme z 15-ky, 6-ky dostali darom energiu odpútania. 15-ka v klasickom tarote je diabol. Energia závislosti, ale aj odpútania od čohokoľvek. A tá 6-ka to je láska, krása, harmónia. V kľúči máme 10-ku, tvorenie v novej kvalite. A v poslani máme 22-ku. Po 4-ku z 22-ky. To je systém hmota, disciplína, ale 22-ka je brána do poľa nekonečných možností. Do budúcnosti s nekonečnými možnosťami. A tak preložené do praktickej reči. Ešte pripomením, v noci vrcholil nov o 3:15. Takže dnes je ideálny deň, naozaj ideálny, na odpútanie sa. Takže už to nechaj plávať. Už sa od toho odpútaj. Už ho nechaj ísť, alebo ju. Už stačilo. Dnes už to pusti a začni aktívne tvoriť svoju budúcnosť. Takú, ako chceš. Presmeruj tie myšlienky na to, čo naozaj chceš. A dnes ti to pôjde skvele. Dnes si dokážeš nastaviť jednak tie vízie, ale jednak ten systém. Akým spôsobom budeš fungovať bez toho, bez neho, bez nej. Tak húra do toho. Užívajte. Krásny deň máme pred sebou. Aj slniečko vylezie teraz. Teraz zaliezlo, ale ono zase vylezie. Za každým mrakom je schované slnko. Myslí na to. Krásny deň.